toho hlasovania je zrejme, že pán Andrej Danko má v skutočnosti dôveru len 26 poslancov Národnej rady Slovenskej republiky zo 150 poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, pretože veľa z nich sa ani nehodnilo, aby prišlo na záverečné hlasovanie a aby v tom záverečnom hlasovaní dali nejakú podporu. Ono sa to vlastne ukazovalo aj počas celého dňa, kedy najväčšiu výpovednú hodnotu z toho malo to, že pána Andreja Danka sa nezastal nikto z jeho vlastných poslancov. Nikto z poslancov za Slovenskú národnú stranu nevystúpil ani v rozprave, dokonca ani faktickou poznámkou. Ich vlastný predseda a predseda Národnej rady Slovenskej republiky im nestojí ani za to, aby za neho stratili jedno povzbudivé slovo. Musím povedať, že sa im nečudujem, pretože za takého prázdneho človeka a za človeka, ktorý teda bol schopný vytvoriť plagiat, bol schopný klamať, bol schopný podvádzať, sa neoplatí bojovať. Jediný človek, ktorý sa ho zastal, a to má podľa mňa najväčšiu výpovednú hodnotu, faktickou poznámkou, bol vlastne politicky skrachovaný človek a tým je Robert Kaliňák. Robert Kaliňák bol jediný za celý ten čas, ktorý sa prihlásil s faktickou poznámkou a aj nepriamým spôsobom sa vlastne zastal Andreja Danka, čo považujem za takú predzvesť toho, ako skončí Andrej Danko. Myslím si, že Andrej Danko po tejto kauze skončí v takej istej politickej izolácii, stane sa takým istým toxickým politickým statkom, akým sa za celé tie roky stal Robert Kaliňák, ktorý už aj dnes o sebe vyhlasuje, že teda je v politickom dôchodku. A z tohto pohľadu je vlastne irelevantné, že dnes sa nepodarilo odvolať Andreja Danka z postu predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, pretože skončil. Tá jeho lajna sa skončila presne takisto ako politická lajna pána Kaliňáka.